70. výročie svojej existencie si v týchto dňoch pripomína Klub filatelistov v Holíči. Pri tejto príležitosti sa v piatok 6. septembra v Zámockej vinárni uskutočnila slávnostná schôdza klubu. Ako hostia sa na nej zúčastnili predseda Zväzu slovenských filatelistov Miroslav Ňaršík, primátor Zdenko Čambal, prednostka mestského úradu Jana Jurkovičová a predstavitelia sponzorských spoločností. Po príhovore tajomníka Eduarda Čenteša oboznámil s bohatou históriou holíckeho klubu filatelistov jeho dlhoročný člen a kronikár Ladislav Kukliš. Dejiny klubu sa začali písať v máji 1943, kedy sa uskutočnilo prvé valné zhromaždenie vznikajúceho spolku filatelistov v Holíči. Prvým predsedom sa stal Emil Mandelík. Najdlhšie reprezentoval neskorší klub filatelistov na predsedníckom poste Ladislav Kukliš, ktorý ho viedol úctyhodných 28 rokov. Ja sa filatelii venujem prakticky od 66. 7. roku a zaoberám sa zberaním Československa od jeho vzniku a prakticky až do dnešných dní a taktiež s tematikou výtvarného umenia, čo je obrovský široký rozmach od gotiky až po súčasné moderné umenia. A to človeka, keď má zájem sa do toho dať, tak to človeka naplňa v dobe, keď nemá konkrétne nejaké práce a môže sa tomu venovať. Úspešne pokračujúcu činnosť klubu filatelistov poznačili v 90. rokoch problémy s prenájmom klubových miestností a následné viacnásobné sťahovanie do iných priestorov. Aj preto holíčski filatelisti s ďakou prijali symbolický darček mesta Holíč, v mene ktorého primátor prislúbil stále priestory pre klubovú činnosť v budove bývalej základnej školy na Kolárovej ulici. Ja myslím, že je to veľmi cenný dar, pokiaľ teda pán primátor slúbil, ja dúfam, že to drží slovo. A konečne nájdeme teda akoby to tú strechu nad hlavou, dá sa povedať. A potom sa už do takejto miestnosti dajú umiestniť aj natrvalo niektoré veci, ktoré sme zatiaľ prenášali z miesta na miesto. Takže je to veľmi cenný dar a myslím si, že môžem povedať, že sme veľmi vďační. V roku 2002 sa novým predsedom klubu filatelistov stal Zdeněk Švejcar. O 3 roky neskôr, v rámci oslav 800. výročia prvej písomnej zmienky, mesto Holíč dostalo prvú poštovú známku s motívom loretánskej kaplnky. Pri tejto príležitosti bol vydaný aj poštový lístok s vyobrazením keramickej nádoby z holíckej fajansy. V apríli 2013 pribudla druhá poštová známka, tentoraz motívom veterného mlyna. Snahou mesta i klubu filatelistov je vydať ešte známku s motívom holíckeho zámku. Mesto ako takové dáva podnety na vydanie poštových známok ministerstvu pošt. My sa môžeme v rámci nášho zväzu k tomu prikláňať, alebo keďže máme v komisii, ktorá potom schvaluje ten ročný emisný plán známok, máme tam svojich ľudí a verím, že tak, jak ste videli aj dneska rozhovor nášho pána predsedu, že je snaha aj ochota z našej strany, z strany filatelistov, aby náš holíčsky zámok sa dostal na poštovú známku a tým pádom sme zasa spropagovali mesto Holíč prakticky nielen na Slovensku, ale dá sa povedať na celý svet. Oslavy jubilea boli príležitosťou oceniť prácu tých, ktorí sa o dobré meno holíčskeho klubu filatelistov najviac zaslúžili. Na návrh výboru Rada Zväzu slovenských filatelistov udelila bronzový čestný oznak dlhoročným členom a funkcionárom Antonovi Bobríkovi, Márii Hudecovej a Zdenkovi Švejcarovi. Zlatý čestný odznak Zväzu slovenských filatelistov za podporu filatelie a akcií poriadaných na jej propagáciu v Holíči bol udelený primátorovi Zdenkovi Čambalovi. Ďakovný list za dlhoročnú aktívnu činnosť vo výbore si prevzal Ladislav Kukliš, Apolónia Lantošová a Ivan Hnát. Slávnostné podujatie obohatila prezentácia zbierok poštových známok, starých pohľadníc Holíča a histórie pošty Holíč. Celú 70-ročnú históriu klubu filatelistov dokumentuje kronika. Ako sa viacerí zhodujú, filatelia je záľuba finančne pomerne náročná, na druhej strane však aj poučná a zaujímavá. Nie je to len o tom, že to je ten zúbkovaný nesmysel, ktorý všetci zbierame a obdivujeme a dokonca teda
sa zameriame treba na to, ak sa tam najde nejaký kas, to je také podivuhodné, že práve takéto sú hodnotené viac, ale dôležité je to, že je tam vlastne zachytená história v kocke, by sa dalo povedať, že je to odraz z toho nášho života a že v podstate celé, všetky tie oblasti. Známka je grafické prevedenie, umelecké prevedenie, záujmové prevedenie. Proste je to niečo, čo by tu malo ostať. A o to by sme sa asi mali troška zapričiniť, pretože je to obdobie, kde tá filatelia trošku stráda z finančných dôvodov, z dôvodov, že sortiment na záujem je dneska naozaj veľmi veľký, ale verím, že z pričinenia, tak jak pán primátor nám prislúbil, že to sú cesty, ktoré nám pomôžu pritiahnuť mladých ľudí. Je potrebné získať ľudí, ktorí sa novým členom budú venovať. Máme v programe odborné školenia ľudí, aby získali vedomosti, o čom tá známka je, prečo sa to zberá, k čomu je to a kde sa nachádza tá pointa toho zberateľstva pre dané obdobie. Záver slávnostnej schôdze patril spoločnému príbytku. Prítomní pozdvihli poháre so želaním ďalších úspešných rokov klubu filatelistov v Holíči, na zdravie jeho členov i všetkým priaznivcov filatelie.